A je to tu. Vychádzajú nám prvé zúbky, čo nás asi tak v tomto období čaká, čo máme robiť, alebo lepšie povedané, v tomto videu sa dozviete, ako sme to prežili u nás doma. Ahojte, toto je kanál Šťastný zúbok, ja som doktorka Jarka, zubárka a mamina dvoch neskrotne divokých radostí alias mojich detí. Dúfam a verím a prajem všetkým novopečeným a budúcim rodičom, že budete mať šťastie na to, že vaša prvá, nazvime to zdravotná komplikácia s dieťaťom bude až prerezávanie zúbkov. Ja respektíve my doma sme to tak nemali a zažili sme si našťastie len klasické novorodenské problémy ako žltačka, koliky a iné srandy, na ktoré si nerada spomínam, ale bolo to ťažké. Nie, že by to teraz bolo ľahšie, keď už deti vedia odvrávať. Ale som rada, že sme všetci v podstate úplne zdraví, lebo je to určite nič v porovnaní s tým, čo prežívajú mnohé iné rodiny. No poďme k veci, teda ako prežiť prerezávanie prvých, čiže mliečnych zúbkov. Veľmi podstatná vec. Kedy sa mám pripraviť na mrzuté, uslintané dieťa, ktoré mi môže bezdôvodne hnačkovať a môže mať bezdôvodne zvýšenú teplotu? Kedy môže drobcovi prestať chutiť? Skrátka, budete pozorovať, že nemá taký apetít, na aký sme boli zvyknutí a že sa mu môžu objaviť okolo úst vyrážky. Áno, zažili sme všetko z toho. Začalo sa to v 6. mesiaci u oboch mojich detí. Ale toto číslo nemusí byť exaktné. Môže sa stať, že sa prvé mliečne zúbky prerežú v 4. alebo až 12. mesiaci. Všetky deti sú totiž jedinečné. Takže zapíname stopky, lebo tento údaj je dosť dôležitý a určite sa vás na to budem pri vstupnom vyšetrení pýtať, respektíve nielen ja, ale všetci zubári. Je to pre nás dosť podstatná informácia, s ktorou narábame aj do budúcna. Kam sa mám začať pozerať, keď je drobec zrazu bez zjavného dôvodu mrzutý, hnačkuje ma teploty, nechce papať? Nuž, prvé maličké myšky sa prerežú dole vpredu, teda najprv tam nahmatáme akoby tvrdú vyrážku. Ďasinka sú v tom mieste červené, akoby opuchnuté, niekedy to vyzerá ako modrá škvrna. Toto riešim v ambulancii často. Netreba sa báť, netreba prepadať panike, nejde o žiaden nádor, žiadnu zlú cystu ani hnisavý vačok. Všetko je v pohode, iba sa nám prerezávajú zúbky. Ale keď si nie sme istí, radšej sa treba ísť ukázať odborníkovi. Najpodstatnejšie je nepanikáriť. Tieto príznaky neplatia len pre prvé mliečne zúbky, platia pre všetky zuby. Môžu sa objaviť aj neskôr pri prerezávaní trvalých zúbkov. Najpravdepodobnejšie síce je, že toto všetko sa začne diať dole vpredu. Častokrát sa ale ako prvé zúbky prerežú horné rezáky a verte mi, odvtedy sa váš život úplne zmení a naberie to úplne iné grády, keď sa na vás váš drobec s tými malými hryzadielkami usmeje a vtedy si uvedomíte, ako rýchlo to všetko letí a prečo to tak letí. Bože, ešte raz sa vyspím, aj do škôlky, do školy na výšku a už ho nikdy neuvidím. Ok, tam ešte nie sú. Tak sa trolinku vrátim späť v čase a poviem vám o tom, ako sme prerezávanie prvých zúbkov prežili my. Zažili sme všetky spomenuté príznaky a dosť, vlastne veľmi silno trpel náš spánok. V období tesne pred prerezávaním prvého zúbka je fajn pretierať ďasienka silikónovým náprskom s gumenými štetinami. Jemnou masážou tak znižujeme napätie a tlak z tlačiaceho sa zúbka a zúbok sa rýchlejšie a ľahšie prereže. Podobne funguje aj hryzadielko, ktoré tiež uľavuje od nepohody pri prerezávaní a taktiež pripravuje dieťa na prvé čistenie zúbkov. Čiže vytasím hryzadlo. Odporúčam niečo kvalitnejšie, aby sa to dalo sterilizovať v horúcej vode, aby som nezavliekla do úst nejakú infekciu. Hryzadlo je totiž veľmi dobrý spoločník. Najpodstatnejšie je ten paradoxný efekt prehlušenia bolesti v podstate ešte väčšou bolesťou. Chápeme sa. Najviac sa mi osvedčili Curaprox hryzadlá, kvalitou plastu, tvarom a rôznymi vrúbkovanými časťami. Ale v tom čase deti obryzali všetko, takže sa pripravte na rôzne povrchy v domácnosti, ktoré budú poriadne oslintané. Popri hryzadlách fungovala u nás dobre aj masáž ďasien prstom. Samozrejme, ruky musia byť poriadne umyté. Malo to asi skôr viac psychologický efekt, keďže som tú bolesť akoby zdieľala s mojim dieťaťom, keď som ich nechala hrísť do môjho prsta. Ale to som robila iba pri úplne prvých zúbkov. Keď už boli deti väčšie, nepovažovala som to za vhodné. Keď sme chceli mať doma aspoň na chvíľu väčší kľud, siahla som po Dentinoxe, ale na trhu sú aj iné mastičky na tlmenie bolesti pri prerezávaní zúbkov. Ide o to, že podobné mastičky nemajú až taký dlhý efekt a nanášať ich do úst môžeme len 2 alebo 3 krát denne. Takže odporúčam tohto žolíka vytiahnuť z rukava hlavne pred spaním a logicky po
na papani, aby sme gélik i hneď nezmýli z ďasien. Použitie týchto gelov nie je nijak zložité, neviažu sa na lekársky predpis. Gélik iba nanesiem na umytý prst a masírujem do ďasienok. Nečakajte od toho ale žiaden zázrak. Najpodstatnejšie je vybaviť sa trpezlivosťou. Neuľahčovali sme si situáciu zbytočným podávaním liekov proti bolesti. Skrátka si tým treba prejsť. Neriešte, kedy sa má presne ktorý zub prerezať. Z vášho pohľadu to nie je podstatné. Nemáte to ako ovplyvniť. Spravidla sa do 3 rokov prereže všetkých 20 mliečných zubov. Ak náhodou nie, tiež sa nedieje nič smrteľné. A o toho sme tu my, zubári, aby sme riešili, čo ďalej. Všetky spomenuté problémy vás môžu, ale aj nemusia čakať. Všetky spomenuté fintičky u vás môžu, ale aj nemusia fungovať. Najpodstatnejšia rada teda je: vydržte to. No a samozrejme prajem vám čo najmenej zo spomenutých komplikácií. Dovidenia pri ďalšom videjku. Dúfam a verím a určite sa na vás budem pýtať aj hryzať. Som hryzažielko. Oh yeah. Oh my gosh.